Muž, Činu Peter Pellegrini, vyhrnul rukávy a ukázal pravú tvár. Toto je náš budúci prezident. Budúci prezident Peter Pellegrini doslova a do písmena ukázal svoju pravú tvár a vytrel zrak všetkým liberálom, ktorí okrem kidania a urážok nevedia pochopiť, že demokracia je o voľbe. Ukázalo sa to napríklad aj na sponzorstve Atilu Vega. Peter Pellegrini sa však nevzdáva a chce ukázať príklad práve jeho slovenského muža Činu. Dokázal by niečo také aj muž v okuliaroch. Dnes prišiel ten deň, kedy znovu po roku idem zasadiť zemiaky. Najprv si samozrejme musíme upraviť pôdu, tak to zatiaľ robím. No a keď toto skončím, tak prehodím za traktor sadzačku a dúfam, že v veľmi krátkej dobe zasadím zemiaky dnes nielen mne, ale aj všetkým susedom na okolo ešte predtým, ako sa rozprší. Tak zemiaky sú už zemi a ja si len želám, aby sme na jeseň mali naozaj dobrú úrodu ale chcem z tohto miesta pozdraviť aj všetkých polnohospodárov na Slovensku a zaželať im naozaj úspešný rok, aby sme vypestovali a následne vyprodukovali na Slovensku v tomto roku čo najviac kvalitných, zdravých, ale hlavne cenovo dostupných potravín. Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky.